Ďalší týždeň a ďalšie biznisovky, aj dnes sa pozrieme na to, čo sa stalo vo svete biznisu alebo vo všeobecnosti vo svete financií, či už na Slovensku alebo aj vo svete. Ja sa volám Ivo Funtek a poďme rovno na to. Situácia na Ukrajine ovplyvnila svetový obchod naozaj veľkým spôsobom a zdanlivo malý, možno by niekto povedal lokálny konflikt na Blízkom východe, môže svetový obchod ovplyvniť podobným spôsobom, ako negatívne, tak aj z časti pozitívne. Na to sa pozrieme už o malú chvíľu, predtým si ale povieme, že tento konflikt sa odohráva na dôležitej lodnej obchodnej trase a tri veľké japonské prepravné spoločnosti oznámili, že pozastavujú plavbu svojich lodí cez Červené more. Dôvodom sú útoky jemenských povstalcov Husijov na plavidla v tejto oblasti. Tí útočia na všetko, čo sa hýbe pod zámienkou, že súcitia s Palestínou. Do politických teórií sa pušťať nejde, faktom ale zostáva, že podobne ako japonské spoločnosti, svoje lode odklonili okolo celej Afriky aj dánske prepravné spoločnosti a uvidíme, ktoré ešte tak urobia. Obchodné plavidlá v oblasti chráni vojenská flotila Spojených štátov amerických a Veľkej Británie, ale očividne to ako záruka úplne nestačí. Odklonom stúpajú náklady na dopravu, pretože sa chodí okolo južného cípu Afriky. Ak pôjdu lode tradičnou cestou, stúpa poistenie tovaru a prepravy. No a prečo je to dôležité? Lebo cez Červené more prechádza 12 svetového námorného obchodu predchádzajúcich biznisovkách sme informovali, že čínske elektromobily zažívajú veľký rozkvet a v tomto odvetvi a aj v tomto regióne sa budeme pohybovať aj dnes alebo minimálne aspoň čiastočne. Informácia sa bude týkať ale americkej spoločnosti Tesla. Tá znížila ceny svojich aut, konkrétne modelu Y v Nemecku len týždeň potom, ako zredukoval ceny modelu 3 a rovnako aj modelu Y v Číne. Model Y Long Range išiel dolu o 9%, teda o 5000 eur a model Y Performance išiel rovnako dolu o 5000 eur. Menej zaplatíme vďaka, alebo lepšie povedané kvôli problémom v už spomínanom Červenom mori. Tesla musela prerušiť výrobu vo svojich továrniach v Berlíne, lebo nemajú dostatok komponentov, ktoré prevážali cez územie, ktoré je aktuálne veľmi nebezpečné. Niečo mi hovorí, že o tejto téme sa budeme rozprávať aj v budúcnosti. Poďme ale ďalej. Elon Musk, Bernard Arnold alebo Jeff Bezos. Týchto ľudí spája tom, že sa pravidelne objavujú a aj momentálne dominujú rebríčku najbohatších ľudí sveta. Hovorím o tom preto, lebo organizácia Oxfam, ktorá bojuje proti chudobe, odhadla, že svet by mohol mať do desiatich rokov prvého dolárového bilionára. Je to odhad a v podstate len špekulácia, ale ak by sa tak stalo... Takýto človek by bol bohatý ako Saudská Arábia. Predchádzajúcich pánov som v podstate vymenoval v aktuálnom poradi bohatstva a do tejto skupiny ešte pridám štvrté miesto, kde je Larry Ellison a na piatom mieste je Warren Buffett. Celkovo títo ľudia dokopy zvýšili svoj majetok od pandémie viac ako dvojnásobne na 869 miliard dolárov. Oxfam sa pozrelo aj na druhú stranu mince, na ktorej sa nachádza 5 miliard ľudí, ktorí práve schudobnili Suma sumárum, do desiatich rokov máme mať prvého bilionára v dolároch. Chudobu sa týmto tempom nepodarí odstrániť, podľa nich, skôr ako o 229 rokov. A či teda budeme mať takto bohatého človeka, vieme jednoducho skontrolovať. Do diára si zaznačte 22.1.2034 a uvidíme, či sa organizácia mýlila. Segment mikročipov zažil aj vďaka poriadnemu hypeu umelej inteligencie naozaj rozmach a veľké zárobky. No a podobný scenár očakávajú juho-korejské firmy aj v budúcnosti. Rozhodli sa totižto investovať 470 miliard dolárov do vybudovania najväčšieho klastra na výrobu čipov. Jeho súčasťou bude 13 nových fabrík na polovodiče a 3 výskumné zariadenia. Táto nová infraštruktúra doplní už aktuálne existujúcich 21 tovární. Plán na jeho dobudovanie je niekedy okolo roku 2030, pričom by malo ísť o najväčší klaster zameraný na mikročipy na svete s produkciou vyše 7,5 milióna čipových doštičiek mesačne. Samotná Južná Kórea sa na celosvetovom vývoze mikročipov podiela 16 Chanel a Prada bude mať možno nového majiteľa, alebo lepšie povedané, Prada bude mať možno ako majiteľa práve firmu Chanel. Talianský denník Il Giornale informoval, že aktuálne prebiehajú rokovania a hodnota transakcie by mohla dosiahnuť 6 miliard eur. Prada za prvé 3 štvrdi roky vláňajška zvýšila tržby o 17% na 3,3 miliardy eur. Tam, kde štát zlyháva, nastupujú ľudia. Na školách nemáme základy finančnej gramotnosti a potom to tak aj vyzerá. To sa nepáčilo neziskovke Financie Slovensko, ktorá vytvorila učebnicu finančnej gramotnosti pre druhý stupeň základných škôl. Spolu autorom je Patrik Kindl, ktorý spolupracuje aj s obchodníkom s cennými papiermi Finax. Učebnice, ktoré nájdete aj na stránke financie.sk, sú vo variantách pre učiteľov a pre žiakov a riešia sa tam témy ako sporenie, rozbeh podnikania či pôžičky alebo aj celkovo bankový systém či dokonca kryptomeny. Na ich webe nájdeme ale aj ďalšie materiály ako napríklad kvízy či videá a prečo ju vlastne Patrick Kindle vytvoril, lebo je študent a niečo mu v tej škole chýbal. Ďakujem, to, chceme docieť vlastne to, aby učiteľia, pre ktorých je táto téma neznáma, sa necítia v nej úplne tak komfortne, tak vďaka tomu, že sú odborníci, ale ja ako študent, tak to vnímam z takého toho ľahšieho pohľadu, som tam vysvetlí fakt v jednoduchosti tie témy, že vysvetlí to takou polopatistickou, obyčajnou rečou, aby to každý pochopil. A možno keby máme takéto učebnice k dispozícii všade a nemusíme sa samovzdelávať, alebo lepšie povedané, ak by sme mali aspoň také nejaké základy, tak aj to samovzdelávanie ohľadom financií by bolo hneď jednoduchšie. Na prelome vlanejšieho novembra a decembra sme hovorili o skupine britských boháčov, ktorí žiadali ich vládu, nech ich zdaní viac, aby tak pomohli svojej krajine. No a približne dva mesiace od tejto správy tu máme ďalšiu z podobnej kategórie. Tentokrát sa ale nebudeme limitovať len na britské ostrovy. Skupina miliardárov z celého sveta vyzvala politikov, aby zaviedli daň z bohatstva, ktorá by pomáhala odstráňovať nerovnosti a zaplatila lepšie verejné služby. Výzvu pre účastníkov Svetového ekonomického fóra v Davose podpísalo viac ako 250 miliardárov a milionárov vrátane Abigail Disneyovej, Briana Coxa či Valerie Rockefellerovej. V otvorenom liste uviedli, že im to životnú situáciu nezmení, nepoškodí to ich deti ani ekonomický rast ich národov. Čo by to ale podľa listu malo zmeniť, je extrémne a neproduktívne súkromné bohatstvo na investíciu pre našu spoločnú demokratickú budúcnosť. No uvidíme čím a čo vôbec na iniciatívu Proud to Pay povedia svetoví lídry. Máme ešte stále začiatok roka a k nemu patria aj predsavzatia. To najčastejšie. Budem chodiť cvičiť, sme si možno povedali mnohí a mnohí sme aj v novom roku. Vďaka tomuto predsavzatiu prispeli k obratu spoločnosti Jim Beam, lebo veď doplnky k tomu niekedy aj patria. Pri košickej spoločnosti Jim Beam zostaneme, ale pôjdeme do minulého roka. Firma odhadla svoj obrad za minulý rok na viac ako 170 miliónov eur, čo je oproti 105 miliónom z roku 2022 nárast o vyše 60%. Rovnako informovali, že získali v Lani navyše 1,5 milióna nových zákazníkov. Hádate, ktorý deň im k týmto získom pomohol najviac. Ak ste si typli Black Friday, mali ste pravdu. Spoločnosti sa za jeden deň podarilo predať rekordný milión produktov a dosiahnuť tak medziročný nárast o 76%. Viac peňazí znamená aj viac investícií, najviac sa ide dávať do logistiky. V tomto roku by mala spoločnosť disponovať piatimi logistickými centrami, ako aj novým automatizovaným skladom v Košiciach. Od tejto investície vo výške takmer 6 miliónov eur firma očakáva automatizáciu 80% objednávok. Reklamy na sociálnych sieťach, ktoré má pod palcom firma Meta, teda Instagram a Facebook, zaznamenali vďaka umelej inteligencii zvýšenie návratnosti výdavkov o takmer tretinu. Zároveň im klesli výdavky na získavanie klientov a taktiež sa uľahčila aj tvorba kampaní. To posledné nie je úplne príliš veľkým prekvapením. Ja si len otázkou času, kedy bude AI robiť plnohodnotné reklamné kampanie a možno aj komplexné stratégie. Vedenie spoločnosti ale tiež povedal, že reklamy, ktoré používajú umelú inteligenciu, znížili výdavky pri získavaní zákazníkov približne o 17%. Umelá inteligencia sa pomaly, ale isto dostáva naozaj do absolútne každého segmentu nášho života a uvidíme, ako ďaleko sa až dostane. Asi ste zachytili informáciu, ktorú povedal náš premiér na Svetovom ekonomickom fóre v Davose. Vraj by Slovensko mohlo v krátkom čase aký je krátky čas, nevieme, patrí k Ukrajinám, ktoré zavedú štvorňový pracovný týždeň. Na začiatok by išlo iba podľa neho o experiment. Toto prišlo tak povediac, že out of nowhere. Je pravda, že niektoré podniky s týmto experimentujú už práve teraz a po pandémii sme aj my o niečo flexibilnejší. Problém je, že to je taká tá príjemná vec na počúvanie, ale neuveriteľne náročná na realizáciu. Minister práce Erik Tomáš musel Fica mierne korigovať a v reakcii uviedol, že ministerstvo práce je pripravené na diskusiu o skrátení pracovného týždňa na 4 dní, no majú podmienku, nemôže pritom prísť ku kráteniu miest. Čo nám teda zostáva? Buď skrátiť pracovný čas tak náokom, teda presunúť hodiny do zvyšných dní a nechať, dajme tomu, piatok voľný, alebo urezať jeden deň bez toho, aby sa presunulo tých tradičných 8 pracovných hodín do zvyšných dní. Prečo to hovoril Robert Fico v Davose, ani srnka netuši, lebo reálne sa to zdá byť len pri nejakých konkrétnych podnikoch, ktoré by si to zaviedli v rámci ich vlastnej vnútornej politiky. Zo zamestnávateľského prostredia sa ozývajú rôzne hlasy, niektorí si to predstaviť nevedia, iní s takouto možnosťou už mierne experimentujú alebo aspoň s ich určitou formou. Odbory by to v zásade aj privítali, aj keď tu treba povedať, že všetky strany súhlasia, že je to na dlhšiu diskusiu. A tu sme narazili na problém, žiadna diskusia neexistuje. Na tom sa zhodujú absolútne všetci, teda okrem vlády, tá si to ešte všimnúť nestihla. A by len pri tejto téme. Už predtým sme mali informácie, že Bosch bude prepúšťať a teraz je to oficiálne potvrdené. Nemecký dodávateľ automobilových komponentov chce do troch rokov zrušiť vo svojej softverovej divízii 1200 pracovných miest. S odbormím sa zatiaľ rozprávať nezačali a je otázne, čo sa vlastne vyrokuje, lebo 1200 ľudí nie je úplne málo. Prepúšťanie je z dôvodu slabej nemeckej ekonomiky, ktorá zažíva vážne problémy a dokonca sa prepadla. Do toho im nehrá dokárať ani inflácia, no veď ale komu by inflácia hrala do karadže. Bitcoinové etf -ka prilákali za prvé tri dní investície v hodnote takmer 2 miliardy dolárov. Zaujem investorov je veľký a najviac z toho profitujú fondy BlackRock a Fidelity. Ako to bude vyzerať v najbližších týždňoch sa nevie, napriek tomu sa očakáva rast. Mnohí sme sa niekedy ocitli, či už náhodou alebo aj vedome na sociálne siete Reddit, kde diskutujú desiatky miliónov používateľov naozaj v rôznych témach. Nejde síce o absolútneho giganta ako napríklad Facebook alebo X, napriek tomu je tam silná komunita a možno práve tu chce sociálna sieť Reddit využiť. Plánuje totižto v marci vstúpiť na burzu primárnej verejnej ponuke sa chystá predať zhruba 10% svojich akcií. Išlo by o prvú ponuku veľkej internetovej sociálnej platformy od roku 2019, keď na burzu vstúpil Pinterest. Investori ohodnotili Reddit na približne 10 miliard dolárov. No a prečo idú na burzu? Väčšinou je to kvôli stratám a logicky aj kvôli ich vymazaniu. Inak tomu nie je ani teraz. Tak čo? Vy čo kupujete akcie? Obohatíte svoje portfólio? Apple musí ustúpiť Európskej komisii. Spoločnosť tak urobila, aby sa vyhla pokute za porušenie pravidel hospodárskej súťaže. Komisia americkú firmu obvinila, že v službe Apple Pay obmedzuje konkurentom prístup k bezkontaktným platbám. Firma sa zaviazala, že umožní poskytovateľom služieb tretich stran prístup k svojim systémom mobilných platieb Tap and Go, ktoré sa používajú na mobilné peňaženky a nebude brániť tretím stranám v používaní týchto aplikácií v obchodoch mimo európskeho hospodárskeho priestoru. Všetko toto ešte viac by malo platiť 10 rokov a do toho by ich mal dozorovať orgán, ktorý bude informovať Európsku komisiu, či je všetko v rámci kostolného poriadku. Ak máte pri sebe DR a chcete sa niečo naučiť, tak si poznačte dátumy 21. až 24. augusta. Na Slovensko totiž príde pri príležitosti konferencie, ktorú organizuje Národná banka Slovenska nositeľ Nobelovky za ekonómiu Douglas Diamond. Americký ekonóm dostal toto ocenenie v roku 2022 za poznatky o úlohe bank v ekonomike, najmä počas finančných kríz. No a toľko dnešné podnikastové biznisovky. Dúfam, že ste sa niečo nové dozvedeli a tiež dúfam, že sa počujeme aj na budúci týždeň už tradične v pondelok. Ivo Funtek pozdravuje.